No ale však všetkého je, čo sa bojí. Tu je aha víno, aj pálenstvo, aj aha koláči, kabáči, čo sa bojíš? No ale ženy, až dobre počujem, však mne sa vidí, že už aj ženci idú, však aha, však ich počuješ vyspevovať. No, čo hovorím? No? Náš pán gazda, aj vy, pani gazdina. Ako je vám známo, žatva už skončila. V tomto topolčianskom chotári sa nám veľmi dobre robilo. Užite si túto úrodu zdraví a spokojnosti. Náš pán gazda a pani gazdina, už sme vám podali, kde ste čo len mali. Keď sme to spravili, veniec sme uhili. Sníž sme sa ponáhľali, ako sme vládali, by sme vám, pán hospodár, odovzdali tento dar a pána Boha prosili, by vám dal posily. Vy ste boli toľko rokov zdraví, koľko je v tomto venci trávy. Aby ste mali toľko pekných dietkov, koľko je v tomto venci kvietkov. Aby ste mali toľko beničiek, koľko je v tomto venci zrničiek. Radujte sa teda, gazda náš, a dajte nám dobrý oldomáš. Ženci moji jazdnice, nuž ja vám ďakujem za vašu krvopotnú robotu, ktorou ste úrodu, ktorú nám Pán Boh požehnal, zobral. Keď sme steli tento veniec a hranicu mati, museli sme ťažko robiti. A nielen robiti, ale aj pod tváre utierati. Keď som išla cestou, stretla som žencov a oni steli, aby som im ten veniec dala.
A ja som im povedala, ja vám ten veniec nedám, lebo ja nášho gazdu a gazdinu ranej mám. Milí páni hospodári, vinšujeme vám. Tento veniec za hranicu darujeme vám. Vy ich z lásky príjmite, za nás sa nehambite. Dávam Pán Boh požehnania na tomto svete. Tento veniec za hranica je z vášho zbožia. Zol sa zráži zo pšenice, ale aj z kvietia. Mákovienka na nich je, zlatom pozlatená je. A vám gazda a gazdina darovaná je. Mákovienka na nich je, zlatom pozlatená je. A vám gazda a gazdina darovaná je. Nuž, veru, poctivo ste pracovali. Noci ani dňa nepoznali. Bol som s vama spokojný. A Pán Boh zaplat. Úroda bola dobrá. No a my sme nelenili a my sme všetko poskovávali do pary. No. Vychystali sme baraniny, koláčov a vína je dosti. A čím sa všetci spolu dobre zabavíme. Však už aj muzikanti idú. Ďakujem vám, že ste nás neobyšli a my sa ešte zabavíme. Pánom Bohom! Janko, nože, ponalievaj. Jožko, ty si daj ranej toho orekovníka. A čo zahraj, Válko? Kebyže to žitko zíde. Zasia to je tvrdé zemi, nezíde to.
vytečil solo gazdovi a gazdinej, keď sa žitko zelenalo. Keď sa žitko zelenalo, zjada na kovečku, milenka sa prechádzala s jedným do hájičku. Sadli si pod strom zelený, zo zelenej trávy, ručka na nich kúkala, že nebudú svoji. Sadli si pod strom zelený, do zelenej trávy, ručka na nich kúkala, že nebudú svoji. Keď sa žitko zabelelo na zelinu vlasy, milenka sa prechádzala, tieskala si vlasy. Kde je môj vienok zelený, kde je má čistota, dala som ju Milášovi, keď išiel do sveta. Kde je môj vienok zelený, kde je má čistota, dala som ju Milášovi, keď išiel do sveta. Motor! Motor! No čo je? Čo je zas? Čo? No, kde si? No, už si zakrojen z tej baraniny. Baraniny. A tu mi ešte stojí, tu. Tak si zapí. No. Len nás tu napchávate, aj seba napchávate, ale vypiť nedáte. Mišo! Kde si? Tu som. Ponalievaj. Ale z toho dobrýho. Do bolčianskyho. Najlepšie. No tak dávaj. No, nech sa ti šmykne. Kopcom. Počkaj tu. Ale teraz zahraj tým mladým o tej pyšnej dievke. No dobre, nie je dá. Nepozeraj, pyšná dievka, nepozeraj na zlade. Dneska pozri do kuchyni, ako hrnce kucuješ. Hrnce kucuje neumyté, zadla na nič mi nemá. Ale ide na muziku, najkrajšie vystrojená. Ale ide na muziku, najkrajšie vystrojená. Keď ju volá hudobný, šikovný a poriadny, ona sa mu vyhovára, že už ju vonia nohy. Keď ju volá bohatý, grablavý a hrbatý, ona sa mu tak pohodí, čo by bol Peter Svätý. Ona sa mu tak pohodí, čo by bol Peter Svätý. A mladenec najpyšnejší, ten si na počiach dá. A pozerá na svú milu, jaké ona šaty má. Nepozeraj na svú milu, jaké ona šaty má. Lenže pozri do kuchyni, aký poriadok tam má. Lenže pozri do kuchyni, aký poriadok tam má. Nepozeraj na milého, jak on pekne tancuje, len mu pozri do maštaly, ako kone pucuje. Kone pravé nečesané, 3 dní vodu nepili, hrubá sečka narezaná, na tropíru napili.
sme sa mali domov poberať. Prichádza aj 10. hodina. Ráno musíme zasa stávať. Až nie. Pán gazda, aj vy, pani gazdina. Čo mali? Ďakujeme vám za všetko. A velice dobrý oldomák ste nachystali. Málo. Moju robotu ste vykonali veru mojej plnej spokojnosti. A ak nám Pán Boh dopraje zdravia, tak vás národ znova do žatvy zavolá. A výžinok vám pahol ráno rovnoci. Nezaspíte. Aj fľašu. Malko, zahraj ešte ale jednu chvíľku. Zahraj dôčke pod okienkom. Odbila 10. hodina. Chvál každý duch Hospodina. Opatrujte svetloheň, aby nebol ľudom škoden. Zatvárajte sliepky husy, nech vám chor nepodusí. Odbila 10. hodina. Ešte by som túto prestávočku medzi našimi dvomi vstupmi rada využila na poďakovanie dlhoročným členkám našej folklórnej skupiny. Konkrétne mám teda na mysli pani Terku Bielikovú a pani Magdušku Poliakovú. Poprosím vás. V mene celej folklórnej skupiny Topolnica by sme sa im veľmi radi poďakovali za ich dlhoročnú prácu vo folklórnej skupine, za to, ako môžu ísť príkladom nám všetkým, či mladším, či starším. Každú pesničku vedia naspávať, na rozdiel od nás, ktorí sa ich stále učíme a spievame veľakrát s papierom. Ako sme povedali, teta Terka, ako sa to spieva? Zaspievali. Teta Magda, toto zaspievajte. Zaspievali. Takže ešte raz veľká vďaka a na pamiatku príjmite od nás pamätné listy, ktoré vám teda odovzdám a samozrejme aj kytičku.
Thank you.